Čiže nie je to absurdné, že v 21. storočí veríme, že nejakí múdri ľudia, sediaci niekde vo Frankfurte alebo v New Yorku, majú tlačítko, jedno tlačítko. Je, to je v podstate, nie, v podstate je to jedno tlačítko, lebo znižuješ úroky zvyšovaním množstva peňazí. To je to isté, to je jedno tlačítko. A oni tým tlačítkom vedia pomôcť stovkám miliónom ľudí len tým, že proste znižujú úroky. Mne to príde absurdné. Veľa ekonomov nie, väčšine ekonomov to nepríde absurdné. Ale podľa mňa práve to obsesívne mačkanie toho tlačítka nás priviedlo tam, kde sme. Či už je to finančná kríza v Amerike, lebo to bolo poprasknutí bubliny v nehnuteľnostiach, ktorá bola spôsobená tým, že Alan Greenspan vtedy... Tlačil? Vtedajší šéf Fedu bol majstro. Každý mu tlieskal, lebo bola vysoká zamestnanosť, rastli akcie, všetko rastlo. Nízka inflácia, všetko rastlo. Ale presne to bolo tým tlačítkom, že ten človek tam preháňal to s tým tlačítkom a my práve následky toho prehnaného využívania toho tlačítka v súčasnosti musíme riešiť. A mne príde absurdné, mne to príde absurdné, že si myslíme, že vyriešime štrukturálne problémy gréckej ekonomiky alebo trhu práce v Taliansku tým, že budeme znova tlačiť nejaké tlačítko. Ako, to mi príde naozaj neveriteľné.